Aké aplikácie používate vo svojom meste? Najviac si používam Ubian, cestovný poriadok. Asi Google Maps a IMHD. By ste mali voľný deň v meste a neobmedzený budget, ako by vyzeral váš ideálny program? Som išla na výlety, ktoré by som normálne neišla. Možno zoo a nejaké všelijaké drinky by som skúsila. Na začiatok niekde najesť sa, romantika, potom možno na pivo, na jedno. Do kasína, ale to srandujem. Išla by som sa niekde hlavne dobre najesť. Asi by som si nakúpila nejaké knihy alebo platne. Ak by ste mohli niečo pridať vo vašom meste, nejakú vec alebo službu, čo by to bolo? Kolobežky a bicykle, tak ešte aj korčule by mohli byť, vieš? Hej, korčule možno. Víc pitnej vody. Všetko máte, nejaká inšpirácia zo zahraničia, možno nejakého iného mesta? Ja neviem, tak. Stojíte v dobrom rade, ak sa zaregistrujete na linku leto.indecity.app, tak ešte dostanete aj drinčík zadarmo.